treba povedať, že panorámu môžete chytiť v podstate kdekoľvek na celom Slovensku, v podstate na celom svete, ale samozrejme k tomu už potom potrebujete internet. Ale my máme teda licenciu na celoplošné vysielanie, to znamená, vysielame na celom Slovensku hneď cez niekoľkých operátorov a z toho asi 6 operátori a z toho 2 sú celoslovenskí. Takže ak sa divák pýta, teda, že nechce, nie, že nechce, nemôže sledovať, lebo nemá internet, kde samozrejme aj tam šírime živý stream, teda cez internet na našej stránke, tak treba ale povedať, že zadarmo to nebude. Budete sa musieť prihlásiť teda k nejakému káblovému operátorovi, teda v tomto prípade niekomu z tých 2 celoslovenských operátorov, a to je Antik Telekom a spoločnosť Mágio. Zaregistrovať a zaplatiť si teda nejaký balík programov, kde je aj, teda kde sú aj takéto regionálne televízie, a medzi nimi je teda aj televízia Panoráma. Pokiaľ by ste teda bývali niekde inde, kde sú, a ja ich teda vymenujem, iné spoločnosti ako napríklad SK Komp alebo Rebit Bystrica alebo IMES, to sú všetko názvy spoločností okrem tých 2, ktoré som už spomenul, tak samozrejme aj cez tieto spoločnosti sa dá teda prijímať signál televízie Panoráma. Nie som si a nemám vedomosť, že by niektorá z týchto 3, ktoré som práve vymenoval, teda ďalších 3, ktoré som vymenoval, pôsobila v meste Nová Baňa, takže zostávajú tam len tieto 2, ako je Mágio a Antik Telekom. No, alebo potom už teda ten internet, nevieme teda, že či si plánuje ten divák zaviesť neskôr internet alebo nie, ale v podstate toto sú možnosti a nie len na Novej Bani. Ja sa, nechcem povedať, že denne stretávam s tým, že ma z času na čas, tak to bude lepšie, keď poviem, zastaví niekto a začne vetu: viete, ja nebývam na sídlisku, ja nemám vašu televíziu, ja by som 3 bodky, áno, a ja sa vlastne zarazím a neviem, čo tým chcel povedať ten dotyčný, prečo by musel bývať na sídlisku, že mi hovorí, že býva niekde na okraji Žarnovice a podobne, keď už pomaly 10 rokov vysielame na celom Slovensku a v súčasnosti cez týchto 6 rôznych operátorov, a pokiaľ je to v Žarnovici, tak dokonca vysielame aj terestriálne. Toto všetko som vlastne už spomínal minulý rok pri inej príležitosti, pri inej otázke od nášho diváka, kde v podstate som vysvetloval, že už niekoľko rokov stačí si kúpiť nejakom elektroanténku, dať do okna alebo von na okno, nasmerovať to na hodrusky vykrývač a prijímať signál, okrem aj iných programov, tak môžete prijímať signál Panorámy vlastne zadarmo, teda len za cenu tej zakúpenej izbovej anténky alebo nejakej vonkajšej anténky na DBVT, príjem signálu DBVT. Takže stále sa s tým stretávam, že tí ľudia, napriek tomu, že vysielame cez 6 operátorov, 2 celoslovenských, terestriálne vysielame 2 streamy cez internet, cez našu stránku, jeden z nich je jedna stránka, alebo teda spoločnosť YouTube, tam takisto vysielame živý stream, plus máme našu stránku, teda náš portál, kde máme zhruba polovicu toho, čo vysielame, teda, alebo inak povedané, to, čo iba my vyrábame, to, čo preberáme, rôzne iné veci, to tam nedávame, aspoň nie teda všetko. Čiže je tam okolo, nie okolo, ale vyše 16,500 rôznych videí a aj samozrejme článkov. Takže takéto otázky a takéto kvázi výčitky, to mnohokrát sú aj výčitky, že ja to nemám, ja nebývam na sídlisku, ja nemám vašu televíziu, ja nemôžem, ja
sú úplne bezpredmetné a ja sa na nich už 10 rokov poľahky dívam, že na týchto ľudí, o čom to vlastne hovoria, kto chce, mohol mať panorámu už pred dávno, dávno rokmi, v súčasnosti napríklad aj zadarmo cez internet alebo terestriálne, samozrejme hovorím momentálne o Žarnovicku. Ďalšia otázka, ktorá prišla od diváka. Nebude televízia Panoráma vysielať aj prenosy alebo aspoň záznamy z jednotlivých komisí mestského zastupiteľstva? Veľmi by ma to zaujímalo, pýta sa divák. No, určite v najbližšej dobe a najbližších rokoch nie, aj keď teda za tých vyše 30 rokov, čo toto robím, som sa naučil, že zapovedaného chleba sa človek najviac naje. A teda už nerád hovorím to slovíčko, že nie a nikdy a podobne, lebo keď pôjdeme len trošku na začiatok, keď začala televízia Panorama pred 17 rokmi vysielať, tak vtedy som v takom nejakom prvom rozhovore na obrazovke ohľadom teda vysielania televízie Panorama povedal, že budeme vysielať spravodajstvo a publicistiku, ale že takéto malé regionálne a lokálne televízie nikdy nevysielajú dokumenty a priame živé prenosy z nejakých podujatí a podobne. No a prešlo nejakých 5 rokov a televízia Panoráma začala vysielať aj dokumenty a vysiela ich samozrejme dodnes. V podstate, keď to tak veľmi narýchlo zhrniem, tú vysielaciu štruktúru, tak v podstate vysielame všetko, všetky žánre, typy teda tých relácií, okrem hraných filmov. Takže, no a čo sa týka tých priamých prenosov, tak veľmi dobre viete, že prešlo od teda začiatku, ako sme začali vysielať nejakých 10-13 rokov a začali sme vysielať aj tie priame prenosy a dnes ich vysielame a dokážeme vysielať odkiaľkoľvek zo Slovenska alebo aj zo sveta samozrejme. Takže nechcem hovoriť divákovi, že nie, ani neplánujeme. Ale nie teda v najbližšom čase. Verím tomu, viem, že na tých komisiách sa všeličo teda rieši a o všeličom rozpráva a že tam sa to vlastne, ako sa hovorí, varí a že s hotovým už teda chodia tí poslanci na mestské zastupiteľstvo a že v podstate na tých komisiách, obrazne povedané, sa to vydiskutuje, vyháda a tam už potom na tom mestskom zastupiteľstve je to už viac menej dohodnuté a také triezve. Tam už len niekto, kto čo potrebuje nejakú informáciu, sa dopýta. Takže, a tiež ešte nie som si istý, to by som musel zistiť, či je to vôbec tieto komisie, či sú verejné, verejnosti prístupné a teda či samozrejme aj my ako televízia by sme tam vôbec mali prístup a právo teda tam prísť a natáčať, aj keď teda viem, že mnohí predsedovia alebo primátori deklarovali, že kľudne môžu, kto chce, koho zaujíma, že sa môžu prísť pozrieť na tie komisie, teda vyzývali pri rôznych príležitostiach ľudí, teda občanov, keď sa teda niečo také dôležité tam malo pre rokováva, takže myslím si, že v tomto by nemal byť problém, čo sa týka prístupu, ale všetko je samozrejme o peniazoch a asi si viete predstaviť, že to nie je jednoduchá ani lacná záležitosť spraviť taký priamy prenos. Podieľajú sa na tom hneď niekoľkí ľudia a navyše je to záležitosť niekoľkých hodín a to, čo napríklad, ja neviem, tá omša, priamy prenos z kostola, omše hodinu, hodinu a pol, alebo dve, tri hodiny z mestského alebo nejakého obecného zastupiteľstva toho priamého prenosu pre nás znamená minimálne 3-4 hodiny vopred rozbalovať a teda inštalovať tam nejakú techniku, lebo viete, že to nerobíme na jednu, dve kamery, máme tam 6 kamier zvyčajne teda na takých zastupiteľstvách alebo v kostole.
A samozrejme potom to ešte treba baliť ďalšie 2 hodiny, čiže to je niekedy normálna 8-hodinová pracovná šichta pre niekoľkých ľudí, čiže už len z tohoto vidíte, že to asi lacná záležitosť nie je a niekto by to samozrejme musel zaplatiť. To, čo vždy máte pred aj po každej takejto relácii, teda tie sponzorské odkazy, tak takých nejakých sponzorov by sme museli teda tým pádom nájsť aj na takéto komisie. No a kým také tie mestské a obecné zastupiteľstva bývajú raz za 2, niekedy 3 mesiace, tak tie komisie zasadajú v podstate, lebo ich je viac, tak každý mesiac by zasadala nejaká komisia a aj viackrát do mesiaca a plus samozrejme tieto mestské zastupiteľstva a všetko sa to začína nabalovať a samozrejme aj finančne. Takže tomu divákovi musím momentálne jednoznačne odpovedať, že nie. Momentálne neplánujeme, ale teda na druhej strane všeobecne chcem pri tej príležitosti aj povedať divákom, že a potešiť ich, že zavádzame od tohto roku aj takú novinku v podstate. Je to také rozšírenie spravodajstva. Doteraz ste boli zvyknutí na správy, či už teda klasické správy z kultúry, z nejakého spoločenského života alebo športové spravodajstvo, ktoré náš ten spravodajský šot, príspevok mal v priemere zhruba 3 minúty. No a vyrábali sme to v podstate len z tých najväčších vecí a udalostí a podujatí, ktoré sa udiali. A z tých menších sme v podstate nevyrábali spravodajstvo, alebo z takých nejakých kultúrnych podujatí, ako je napríklad divadelné predstavenie, tak to potom išlo už len do samostatnej rubriky nekomentované. O niekoľko týždňoch neskôr sme to tam uverejnili. Ale od tohto roku zavádzame, bude sa to volať Rýchle správy, bude to mať samostatnú znelku a tam v podstate na priestore nejakej jednej minúty už ten názov napovedá tých správ, že to budú len veľmi také v krátkosti. Nebudú tam nejaké ankety, nebudú tam nejaké výpovede nejakých kompetentných, bude to v podstate len načítaný komentár k tej udalosti a samozrejme nejaké tie zábery ilustračné k tomu podujatiu, k tej akcii do jednej minúty priemerne. No a samozrejme, tak ako ľudia boli potom zvyknutí neskôr o pár týždňov z tej akcii v rozšírenej forme, teda v publicistickej forme, to potom odvysielame z tej akcii práve v tej rubrike nekomentované. Takže aspoň takéto niečo nové a to, že správy už od minulého roku, už v minulom roku, teda naše klasické písané správy už načítávame, to znamená, už ich nemusia, za čo sú nám samozrejme vďační hlavne starší, ktorí zle vidia, teda, že sa im to zle čítalo z tej obrazovky, alebo pomalšie čítajú, takže sú nám veľmi vďační, dostal som veľa pozitívnych ohlasov na to, keď sme to minulý rok začali načítávať tieto správy, takže to ste už teda zaregistrovali a plus teda tento rok pribudnú ešte tieto rýchle správy, čiže také krátke správy, nie písané normálne s obrazom, ale len teda s nejakým komentárom od redaktorským teda komentárom. Takže aspoň takéto nejaké malé pozitívum od nás pre vás na záver.